Ak ste niekedy v minulosti alebo aj v súčasnosti mali pocit, že sa nemôžete spoľahnúť na svoje vlastné telo, že vás zradilo alebo sklamalo v situáciách, v ktorých ste to nečakali, toto ťukanie je určené práve vám. Tak si poďte spolu so mnou zaťukať. Aj keď mám pocit, že ma moje telo v minulosti niekoľkokrát sklamalo a zradilo a nemôžem sa naň spoľahnúť, ďakujem mu za to, že tu pre mňa neustále bolo a je. A prijímam ho so všetkým, čo k nemu patrí. Presne také, aké je. Rozhodujem sa dôverovať môjmu telu. A viem, že v mojom tele som v bezpečí. Dovoľujem si dôverovať môjmu telu. A viem, že je to pre mňa bezpečné. Prijímam moje telo presne také, aké je. So všetkým, čo k nemu patrí. A ďakujem mu za to, že tu so mnou neustále je.